Na začiatok tohoto videa chcem len povedať, že IPčko tohoto serveru Survival Games máte v popisku, aj niekde budete mať počas videa na obrazovke. A hodím vám ešte do popisku dve kanály mojich kamarátov, takže určite sa pozriete. Ahoj, ja som Tikit a dneska to mám prvé video a dneska to bude Minecraft a bude to také vianočnej atmosfére, lebo som na serveri Survival Games a vlastne to je vlastne taká vianočná výzdoba. Prvé ešte bol tu menší strich, takže ešte chcem dopovedať, ako som povedala, bude toto video trošku vianočnej výzdobe, lebo ja som vlastne na Survival Games, je vianočná výzdoba, ktorá sa blíži december a potom 24 dní a budú štedrý deň. Takže tieto videá, ktoré teraz budem točiť, všetky budú nejaké z takej atmosfére vianočné. Určite budem točiť niečo súvislé s Vianocami, ale proste toto video bude typ vianočný. Proste budú tu hudba vianočná a všetko možné okolo toho. OK, takže ja si to preradím a skočíme dole. Geronimo! No a dneska si zahráme minihru, ktorá sa nazýva Build Battle. Ja som asi no počkaj, ja som to ešte nevybrala. Ja som chcela Build Battle prvé natočiť. Tak som si povedala, že nie, takže zatiaľ iné budem točiť, ale chcela som vám toto ukázať, že je moc pekný ten gamer. Ten gameríček, tu je Denča. A tu neviem, to neviem, či to je furt Denča, alebo niekto iný. No, ale to je jedno. OK, takže brána k YouTube už nie, potom niekedy si zahráme na toto. Čo akože neviem, čo to je, ale potom si proste niekedy zahráme. No a teraz si zahráme Annihilation. Takže dáme si kit... Nie si miner. Aha, nemôžem. A civilian. Tak dám si toto. A farba týmu červený. No ale si počkáme. Takže už som tu. Takže začína táto minihra. Určite každý vie, ako sa hraje táto minihra, ale pre tých, ktorí nevedia, ide o to, že musíte si zrobiť výstroj, ako vlastne... Proste je to niečo ako survival, ale tu už máte nejak... Máte tu lepšie proste podmienky a máte už nejaké veci zlepšené. Musíte si dať pozor na svoj Nexus. A mne teraz asi tak napadlo, že ja som mám mobil Nexus, čo je mi výborný mobil, lenže mi sa pokazal. Ja som ho rozbola, takže teraz už není. Ale proste to super mobil, čo odporúčam. A ja som došla ku uhlie. Asi, takže ja by som skočila ku tomuto. Ironu. Ideme si naťažiť nejaký ironček. Ja neznášam tých, čo už majú taký kamene krompáče ako. A mne teraz napadlo. Prečo koľpem s týmto, toto, ako... Ja si naťažím ešte blistú. A nemám drevo. Takže... OK. Hej! Neznášam takých debilov. Hej. Bože! OK, ja si idem vypáliť a... Tak, dobré. Vašim zombíkom. Čo nie je až tak dobré. A pozerám. Tam to čo je dole. Aha, to radsto. Pozerám a skúmam, či sa tu nedá kúpiť nejaká výbavička. By sa mi hodilo. A pozerám a hľadám tu takú pec, čo vám nikto vlastne nevidí, ale neviem, či to je táto. Alebo ne. Ja nemám momentálne pri sebe drevo,
no bože, uhlie, takže já to vypečím z... No a dřevo. Deta. OK. První si tak to dáme a... Zatiaľ by som sa šekla niekde. Či nejde... Niekde... Si nejaké veci kúpiť, ale asi nie. Pozerám, že ne. Skúsim... Skúsim, že by mi to dalo nejaký... Že by som si mohla nejaký taký čas zle, že mám to vlastne unlock. To je no. Chcem povedať, že tuto minihra, keď bude fakt, že dlhá, že nebudem... Aha. Aha, tu máme goldík. Proste, že stíhať to nebudem, ale myslím to tak, že proste... Nebudem... Bude proste taká dlhá minihra a video už bude dlhé, ale furt sme tú minihru ešte neskončili, tak vlastne dám strih. Kvôli tomu, že ja nechcem mať, aby toto video bolo dlhé, je to prvé a budem to asi i dlho strihať, čiže radšej nie. A taky mi nájdem niečo také typ asi pesničky. Ja viem, že pesničky ako nájsť vianočné pesničky nie je ťažké, ale proste ne. Ešte uvidím, ale ok, dobre. Takže ja som niekde nájdem, čo tu niekde... Ups, to som nechcel asi. Ok, to je len redstone. Ale ja redstone nechcem, mi sa hodil gold. Ja si pamätám, keď som prvýkrát začala hrať Minecraft a ja som vlastne mal taký server jeden, čo mi dal môj kamoš, ktorý ho otvoril. My sme tam vlastne takí kamoši, ktorí sme sa poznali, hrali normálne niekoho. No a vlastne raz... sme hrali nie, ale ja som môjmu kamošovi musela vlastne, nemohla som nič v tým dome, čo vlastne takým modele, čo premal mi nič robiť. Čo bolo zlé, tak som začala mu vlastne kradnúť veci a potom vlastne sa na mňa nahneval a zrušil ten server, alebo nie, že zrušil, ale dal ho na staršiu verziu. Čiže už sme to proste nehrala som a tak som strašne chcela začať normálny survival, viete, single player, inak som to nevedela. Tak som zistila, že dá sa vlastne nejak... Neviem ako to vysvetliť, proste, že dá sa si dať iný server, proste, že môžem si dať do multiplayer taký iný server na moju verziu. Takže ja som vlastne furt som hral na tej verzii 1.5.2 a potom proste sa naučila vlastne niečo. Som sa naučila, že čo sa nieže robí, proste... Neviem to povedať vám. Proste som sa naučila, ako si dať servery, úplne som si všetko naučila s Minecraftom. Ťahla som si potom tu vlastne Minecraft, Barezák a bola som strašne prijala na Vianoce Minecraft originálny. Proste originálny Minecraft. Lenže moja mamka vlastne, ja som hovorila, že mami prosím, ja chcem proste ten originálny Minecraft, lenže nie, nebudem ti dávať originálny Minecraft, ja neviem ani čo to je. Tak vlastne som bola trošku nahústená. A tak som povedala mamke, vlastne som vedela, čo to je, kde sa to môže kúpiť a také všetko veci. A ona mi to kúpila na Vianoce. Ježiško mi to donesol na Vianoce. Aby som nie... Tí, ktorí ma pozerajú, takí menší deti, tak Ježiško som chcela povedať, som sa pomýlila. Ježiško mi doniesol proste ten Minecraft originálny, čo som bola strašne rada. Ups, takže tak no, to je vlastne môj taký... vec proste. Díky. Kamene sa vždycky hodia. OK, baby. Mne by sa ako hodilo nejaké proste iné niečo, lebo fakt to je úplne mega dlhé, dokým ja niečo si zrobím.
Takže ako hodilo by sa mi. A nech už sa to zrobí, bože, ja neviem. Ja nechci čekať celú dobu. No takže my si to takto dáme. My máme vlastne toto a naťažíme si ešte. Ok, drevo. No už enchantované, že? Musí. Dám si tu lopačku. Lopatku mi netreba. Tak nie asi. Už ja nič neviem robiť. Aspoň na chestplate dúfam, že mi vyjde. Áno, presne na chestplate. Ok, ja si vlastne zrobím ostatnú výbavku a jeden strih, aby to nebolo dlhé a nudné a keď si vlastne zrobím výbavu, tak sa vám ozvem. Tak som späť, niekto nám búcha na Nexuse, čiže idem pomôcť. Neviem kto. Nikto, ale ako máme dosť málo na Nexuse, už vidíte, že som nejak pokročila, vlastne mám super krompač, ktorý je moc rýchly a vlastne som potrebovala na to 18 ľavový, tak sa mi zvyšil potom ešte 7. Čiže ja vlastne si idem ešte, potrebujem dorobiť nejak vlastne ostatné veci. Ale to môžem aj keď tak skúsiť s vami, takže ja si dorobím nejaké tie veci. Ok, takže presne mi to vyšlo. Čo som rada. No sekerku mi ani netreba. Idem si. A idem ešte možno na nejaké levy. Ja som vlastne potom zistila. Nejak toto je zelený. No poď baby. A ja prečož. Ok, serem na nich. Môžem možno išlo niekde zabojovať. Skúsiť Nexus, ale zase nie. Dobre, ja si vlastne naťažím, ale ja neviem používať. Len, akože dám to vypiesť, ale ja potrebujem proste levy a levy nemám. Das 30 by sa mi sa hodilo. Poď baby, díky no. Keď fakt toľko nepotrebujeme, ale hodí sa. Dobre, takže aspoň 25. Dames. No prčíca, som mŕtva, som mala dobré veci. Ne, mne sa to nechce zase robiť. Oh damn. Ale že ako fakt sa mi nič nechce robiť, takže ja proste chcem vrátiť veci. Svoje veci chcem vrátiť. Nesmí. Aj vrátiť, chcem veci. Ale nie tu nikto, Jameson. Mal som toľko veci a zase od začiatku.
Viete čo, ja by som možno riskla. Ako? Dobre, dobrý meč sa hodí vždycky. Nehovorím, že nie. Dobre, takže my si zrobíme toto a by som išla do stredu na nejaké diamanty. Dobre, až keď kraftiať som nemusela dať preč, hodí sa, ale však čo, dobre. Ja by som nejaké si malony naťažila. Tak ako neveľa. Len pár. Dúfam, že audio je dobré, aj keď ja si myslím, že hej, lebo ja mám dobrý mikrofón. Ale viete. Dobre, a ideme do stredu. Ja bohužiaľ túto mapu neviem, kde je stred, ale asi si tipnem, že niekde tamto, alebo niekde tamto je most, takže ja by som ako šla tamto. A tam je i také červené a toto, tak som išla tam. Aha, počkať. Ja som teraz nejak zablúdila, vám tak priznám sa. Aha, to je tu. Áno, sorry, že nie mám načítané, ale mám nenačítané proste články a blbne mi to trošičku tak... Aha, ja som mohla ísť tam mať. Takže to nič. No takže vidím tam už stred, to je určite stred, ale... A fakt, ja som mohla ísť tam mať. Ale nie, to není stred. Či... Myslím, že to je žltý. Oh, motherfucking hell. No, z vrchu sa na nás stavajú žltí. Takže musím vlastne dopísať a idem hore. Obejím sa, ja načítané články. Zlá strana. Games. Ideme vlastne Nexus, my tu máme Nexus. Neviem, či môže byť aj na druhej strane, alebo nemôže byť. Neviem. Ale asi ne. Proste pozrieť. Žltí sú hore na veži, ale nie tam, kde je Nexus, ale na druhej. Poďte tu. Rýchlo. Ale to si ty? Díky za melony. Ach! OK, nezbieram nic iné ako jesť sama. Bože, to sú fakt debili.
Udejím sa mu žije. Ty idú na nás. Pošlajte na. Keď nám rozbí Nexus, tak okno. Ty kmore, patek. Karamba, skoro som džuba. Pardon. Těžko som už... Ale niekedy dostanem nervy. Už nevypínete. OK, takže vyjdeme hore, někde určitě to vedí, já si myslím, že to je do studny, lebo vím, že to je studňu, je nějaký tajný priechod. Ale nevím, či to je ono, ale sa mi zdá, že ano, takže vlastně idem. Tady jo. Že to nie je ono, je to ono. No, čo som hovorila? Neveriete mi? Choďte do riti. No áno, jaký mudrc toto zrobil? Help! Tak neviem, aký by to zrobil. Ešte tak zrobím. A ako dobre, neverte mi. Oni mi nikdy neveria, lebo... Že ale nie je tam, kde je Nexus, ale na druhé počte. OK, ja vidím hore. Aha, takže niekde dostane. Takže ja vlastne toto a idem skúsiť ísť do ich Nexusu. Ale zase... Neznášam to. Tak ja už sa s vami budem lúčiť. Ja viem, že nebola to celá hra, ale už sa mi to veľmi nechce hrať, takže ja sa s vami budem lúčiť aj gamer, že? No nič nehovorí. Dneska taký tichý. Ale nie. Takže chcem len popriať ako aj tuto na týmto serveri veselé Vianoce, aj keď ešte december nie, ale doraz bude. Takže aj tak veselé Vianoce a užijte si prázdniny, keď budú. Ahoj!